popoludne na Infovojne s Adrianom. A ja vám opäť ponúkam 5 zvukov, ktoré som vybral počas týždňa. A bude to tak stupňované, lebo tí rôzni komentátori ako Bardi, Fedorgal alebo Mesežníkov teda popisovali, že prečo tie voľby dopadli tak, ako dopadli. Možno najstriezvejšie to zhodnotila Iveta Radičová vo zvuku číslo 1. To najlepšie voči občanom, čo máme k dispozícii, je spôsob vládnutia nástrojmi liberálnej demokracie. Že je to najväčšia záruka pre ich slobody, že je to najväčšia záruka pre obhajobu ich práv, že je to najväčšia záruka pre nastolenie istého typu ľudskej dôstojnosti. A zároveň v jednej vete dodávam, že sme ako demokrati nepresvedčili. A zlyhali. Mali sme to možnosť vidieť počas rokov 2020, 2021, 2022, kedy tá liberálna demokracia tie slobody umožňovala občanom Slovenskej republiky však. No, prečo dopadli voľby tak, ako dopadli? Tak aj veľký komentátor toho liberálneho tábora, pán Mesežníkov, pomenoval tri príčiny. Tieto voľby podľa mňa akože vyhrali tri faktory. Populizmus, klamstvo a ruský vplyv. Hlavne ten ruský vplyv, ten je veľmi dôležitý. Však svoje do mlynčeka dodal aj pán šéfredaktor Aktuálit vo zvuku číslo 3, pán Bardi. Vraj názory víťazia nad pravdou a faktom. Lenže tá pravda a tie fakty, tie určujete, chcete určovať vy. Jednoducho Slováci vo všeobecnosti, a to sa ukazuje aj z prieskumu verejnej mienky na rôzne témy, sme ako občania tohto štátu, nie ako národ, ale ako občania tohto štátu, sme citlivejší a zraniteľnejší na dezinformácie a klamstva. Jednoducho ľahšie si ich pripúšťame a príjmame ich ako fakty. Táto postfaktuálna doba sa nás veľmi dotkla. Jednoducho tu názor víťazí nad realitou a nad pravdou a faktom. Nad vašou realitou, nad vašou pravdou a nad vašimi faktami, milý pán Bardi. Zvuk číslo 4 a 5. To sa tu stupňuje. To už nie je o tom, že názor tu prevažuje nad faktom alebo že populizmus tu vyhral. Fedor Gál to pomenoval expresívnejšie. Zvuk číslo 4. Ja žasnú. A zdá se mi, že když chodím po ulicích, když mluvím s lidma, že na Slovensku žijou hodně lidé. A když se koukám na to, co dělají před volebnýma urnama, tak si říkám, jsou hodní, ale trochu hloupí. A opravdu někdy se mi zdá, že takové to zvláštní hlupáctví, já nechci nikoho urážet, já to tak cítím. Je skutečne zbraň hromadného ničení. Nechceš nikoho urážať, ale urazil si. Teda keď občania Slovenskej republiky nevolia, ako si úzka skupina tzv. Intelektuálov želá, tak ste jednoducho hlupáci. No a vo zvuku číslo 5 Igor Matovič zašiel ešte ďalej. A nebolo to prvýkrát. My sme normálne geneticky hlúpy národ. Áno, podstatná časť nášho národu zrejme asi je geneticky hlúpy. Geneticky hlúpa preto, lebo nevolí Igora Matoviča. Zvuk číslo 1 Radičová, 2 má Mesežníkov, 3 Bardi, 4 Gál, 5 Matovič. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna.